Danko Šoltís z kapely MT Smile a z ďalších vlastných projektov, samozrejme hudobných, výborný bubeník a hlavne pretekár telom aj dušou. Vyskúšal si práve Hondu Civic Type R, ktorú si môže zapožičať každý na Slovakia Ringu, kto má záujem. Ako sa ti na nej jazdilo? Výborne, bol som prekvapený, že to auto funguje tak, ako funguje, pretože v podstate je to civilný voz, ktorý má neskutočne pekný svojimi jazdnými vlastnosťami. To, čo normálne na normálnej ceste si človek nemôže dovoliť, tak práve na tomto okruhu na Slovakia Ringu som mal možnosť to skúsiť, takže v podstate je zážitok v takmer civilnom aute na veľkom okruhu pre mňa teda takmer splnený sen, takže super. Takže odporúčil by si prípadným návštevníkom, aby si vyskúšali toto auto? Je to výborná skúsenosť, je to zábava, je to veľká radosť. Rozhodne ten, kto miluje motoršport alebo má k tomu akýkoľvek iný vzťah, rozhodne doporučujem. Naozaj na Slovakia Ringu v týchto autách je to veľká zábava a je to hlavne veľmi poučné, takže kto máte chuť, určite príďte. Slovakia Ring a Honda Civic R-Type. Ďakujeme.